Dobre, tak ja sa idem skopovať a Miško počíta. Počkaj. Dobre. Ja mám počítať, ak nemám počítať. Môžeš tam pri tom strome hručkovom. Dobre. Daj mi 20 sekúnd. 30? 20. 20, dobre. Ježiš, kam sa mám skovať? Toto nie je normálne. Poď. Schovám sa sem. Dúfam, že ma tu nenájde ako. Nájdeme tu. Nie, nejdeš. Započím máš. Počítam. Ale nie! Dobre, ja musím počítať pri tomto strome. Tak, dobre. Dobre. Koľko sekúnd? 20. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Idem! Napíšte mi do komentárov, kde si myslíte, že je. Ale zatiaľ ho nevidím vôbec. Tam pri tom Rebeku určite nájdem ho určite. A keby nič, tak by to bolo dobre. Keby len tak mohlo byť. Že ho nebudem nájsť naozaj. Kde je? Počkaj, počul som niečo. Tam by to mohlo byť. Skúsim ísť tam. Je tam? Asi tam nikto nie je. Pôjdeme za mnou. Nie, nie je tam za mnou. Tam bude. Ja to vidím. Ježiši, on bude tam teda. Ona povedala, že pokiaľ ja idem tam. No. Mám ťa. Ježiši, mám ťa. To bola zábava. No. Bola zábava. No úplná, no. Počkaj, ja to teda musím počítať, že? No, Dobre, tak idem tu je. počítať. Jo. Dobre. Kam sa mám skovať? Jej, sem! To je dobrý nápad. Tak som zvedavý, že či ma nájde. Nenájde, prosím. Nenájde. Ty si ma ako naozaj našiel. To bolo super. Čo? To bolo super. No dobre. A to budeme Dobre, robiť. ideme ďalej. No dobre, tak počítam ja teda. Dobre. Som zvedavý. A mne poradte, prosím vás, tam dole v komentároch, že kde by sa tak mohol skryť. Keď ho nenájdem. No dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20. Tak uvidíme, jak si pochom dá. Idem! Bude niekde tuto, určite. Ja to vidím. Tak keď tak, mi napíšte do komentárov, kde je. Jaj, to by mohlo byť. Ježiš. To je ako naozaj nenormálne. Kde by sa tak skrýval? Nápovedu mi dáš?
nedá určite. To by som mal hneď našiel. On bude za tou garážou. Inde by bol. Tak tam rozhodne není. Tam je vták. Poď sem. Tak asi sem nejde. Ale musím hľadať toho myška. A počul som nejaký zvuk. Nejakého plechu. Išlo to od niekaľ, odtiaľto, alebo odkiaľ to išlo. Skúste počúvať, započúvajte sa. Nič zrazu nepočujem. Čo to malo byť? Ide to odtiaľto, ale... Ale kde? Miško, Kelko, urob zvuk. Zavináč Miško, Kelko. A tu je osa. Utekám. Ja som naozaj dobehol až do záhrady. Zdávam sa! Tu vôbec nie. Kde je? On sa neprizná, že sa vzdávam. Čo ja ho tu budem hľadať? Ako kde je? To urobím. Ideme, Ani. Ideme, Ani. Ale keď ho teraz nájde, tak to bude toto, pretože... Asi viem, kde je. Ja ho nájdem. Rozhodne viem, kde je. Tu je. Hello. Bude za garážou. Prečo, kde si zmizol? Ja som bol v kuchynke celý čas. Už si ma nevšimol? No tak to ne. Tak dneska ukončíme to. Dneska vyhral Miško. Ja, ďakujem. Ahojte. A dajte mi odber, prosím. Odoberaj mňa jemu. Zaslúži si to. No, Jasný. dobre.